Ahojte, dnes vám dám tip, ako si urobiť rýchlo kvalitnú hydroizoláciu bez toho, aby vás odstavila technologická prestávka na 2 dní. Sú to tkaninové hydroizolácie, používam ich veľmi rád, či už od tohto výrobcu, alebo do ostatných iných, ako sú Schlitter, Mapei, Sika a aj Murex si myslím, že to robí. Je to vyrobené z takej hrubej textílie, je to opatrené takou krížou, ktorá veľmi dobre sa zalieva do lepidla. Používam to veľmi rád, je to kvalitný materiál, hlavne sa tam netvoria žiadne mikroplastliny, je to perfektne flexibilný, naozaj výborný produkt. Je to síce troška drahšie, ale v porovnaní s tým, čo sa môže stať pri tých klasických hydroizoláciách, je to neporovnateľné. Takže pokiaľ to mechanicky nepoškodíš pri, čistení špáže, hlboko behneš nožom a prerežeš to, tak v podstate za mňa je to naozaj navždy. Dobre je k tomu používať taktiež manžety. Tento výrobca má celý kompletný sortiment, konkrétne sa jedná o Sopro. Toto je konkrétne Sopro AEB 640, je určená dovnútra, ale robia verziu aj dovonka, je trošku hrubšia a z druhej strany má takú ako celtovina alebo niečo také, je to hrubé, naozaj tiež veľmi dobré. Majú k tomu takýto sortiment, vnútorný roh, samozrejme to je základ, bez toho asi už teraz v tejto dobe nerobí nikto. Bola, keď sme to robievali, bol tým problém to kupovať, tak sme tieto tkaniny všelijako prekladali, alebo keď sa robili pásky, tak sme to prekladali, bola to taká neodborná robota, ale teraz je to v podstate viac menej, už si to vieš kúpiť aj v marketoch, netreba to objednávať, takže toto určite treba používať, to je jasné. Čo sa týka manžet, nie každý to používa, ja to používam vždy, je to výborné, nemusíš zase riešiť potom, že vyrezávaš do toho a obsilikonovávaš to, alebo aj keď robíš jednozložkovú izoláciu alebo dvojzložkovú valčekovú, tak to potom nevieš okolo toho dostatočne urobiť, takže tento detail za mňa úplne super. Ďalej tu má vonkajší roh, to je takisto viac menej štandard. Neviem, či všetci poznáte, a to je tento výrobca vyrába, alebo sa tie ponúka aj niečo takéto, neviem, či ste to videli, je to vonkajší roh, respektíve vnútorný roh na spádovú lištu. Toto nie všade sa dá kúpiť, volakedy ani oni to nemali, tak sme to vyrábali tak, že sme to nastrihovali z týchto vnútorných rohov a sme to prekladali všelijako. Bolo to také, že v tom danom mieste to bolo vždycky hrubšie potom nánosom toho lepidla a bolo to také neodborné. Toto je úplne super, robia aj pravú aj ľavú verziu, dokonca to robia v dvoch výškach, myslím, že toto je 18 mm verzia, ale robia aj 22 mm verziu. Vyskúšajte, budete s tým spokojní. Vlepíš do toho žiadne opičky okolo toho potom a robíš ďalej. Pokračuješ už len teda páskou. K tomu majú ešte zároveň aj montážne lepidlo na tieto elementy. Volá sa to Rakofix. Je to tiež veľmi dobrý produkt. Je potrebuješ veľmi rýchlo robiť a posunúť sa ďalej. Čo sa týka lepenia, ja používam na konkrétne túto, ale aj na všetky ostatné, či sú to Schlitter alebo Mapei, to sú také veci, s ktorými najviac robím. Toto lepidlo Silver Aero 1 je to flexibilné, biele lepidlo, veľmi rýchlo schnúce, naozaj tak, že nalepíš izoláciu, ideš na obed, prídeš a môžeš v pohode lepiť. Za mňa do hodiny absolútne je to tvrdé. A jednou výhodou je to, že je to kompaktné a vieš to použiť aj pri iných situáciách, keď potrebuješ rýchle niečo nalepiť a posunúť sa ďalej, ja neviem, napríklad poličku alebo niku, alebo nejakú časť, ktorá sa ti šmíka a potrebuješ sa ďalej pohnúť, aby si to musel podkladať a tak ďalej. Nalepíš 20 minút, ideš ďalej. Naozaj veľmi dobré, je to flexibilné, čiže môžeš to použiť aj na podlahovku, zniesť do hrúbku, kľudne v pohode 10 mm, keď potrebuješ v miestach, kde máš napríklad, žlaby, tie bočné ihly, ktoré sa nakláňajú, tie sa vždycky troška do hrubšieho lepidla dávajú, takže toto absolútne v pohode zniesie. Výhodou je to, že keď to kombinuješ s inými výrobkami, napríklad Schlitter ako taký ucelený systém nemá, čo sa týka lepenia. To znamená, že kedy keď sme používali aj Schlitter, Ditru spomeniem, tak sme to lepili na klasické cementové lepidlo. Veľkou nevýhodou je to, že to lepidlo veľmi dlho schne, to znamená, že tá vlhkosť sa odparuje jedine smerom dovnútra a veľmi dlho to trvá, dokonca sa mi stalo tak, že aj na druhý deň som chytil túto pásku
a normálne som videl, že sa to lúpe, takže sme to robili až o nejaké 2-3 dní, lebo celá tá vlhkosť sa musí odpaliť, tá difúzia až dovnútra do toho lepidla dlhé. Takže toto absolútne úplne super odporúčam, stojí to okolo 60 €. Jedno vreco v pohode ti vydrží na celú kúpeľňu. Takže za mňa si v skratke toto vyskúšaj, pracuj, rob, buduj. Ahoj.